nápad bol taký vymyslieť, teda vyrábať pivo lokálne vo vlastnom milingrovare, ktorý bude sídliť v Prešove. Problém bol taký, že ako získať peniaze na to, aby ten pivovar mohol vzniknúť. Takže solution je, že to pivo sa bude predávať, že ľudia sa budú skladať na to pivo, s tým, že napríklad prídu do nejakého baru a oni budú mať 10 centov navyše. Že 10 centov bude prirážka pre to pivo, aby to mohlo vzniknúť. Takže hlavná myšlienka toho je, aby sa proste, že my Prešovčania sme sa poskladali na to pivo, my sme ho založili. No. A ako? Tak to je hlavne predať tú myšlienku, že my máme niečo vlastné, niečo, čo je naše. Takže žiadne komerčné piva, ale lokálne, čisto vaše. A to je značka. To je značka.